Nedvied. Streluje puk. Kopecký, ale pred Novotným. Radivojevič. Posiela samého seba do rohu. Sa puk dostáva za bránku. Tam ho mantinelu pritlačil Krajíček. Petružálek. Chcel Radivojevič získať puk. Môže sa mu to ešte stále podariť. S Hanzušovou a Kopeckého pomocou. Naši v strednom pásme. A pri puku. Sekera. Sekera sa dostal až do útočného pásma. Šatanov gól! Gól! Vedieme 1-0! Nenápadná Šatanová strela zaskočila Kováža v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Nepríjemná strela. Puk zapadol presne do oblúku, presne za žrť pod lapačku. Kováč bol dokonale prekvapený a zaskočený. Možno aj Andrej Sekera bol chvíľku prekvapený, kam ho až Česi pri tom svojom cúvaní pustili. Práve jeho miešanie s pukom bolo kľúčovým v tejto akcii, ktorú už Miro Šatan čo mal spraviť? Len zakončiť, vystreliť a pod Kovážov betón. Puk prenikol do siete, vyhrávame 1-0. Zatiaľ vyrovnanú partiu naklonil. To najlepšie zo Slovenska